Pamätáš si, koľko razy sme šlapali na skalku peši? Pravda, že? To nevyšiel na to. Problém, ako ja keby som aj na Hordovec len prišla, tak už je dobre. Prejdem peši, to je prišlo. Ale ten robí zdravotnú službu a má na figu gumy. A čo sa za hazard berí? To má iba služobné auto. No tak ale na čo ho má? Na čo tam má vypísané zdravotná služba? Takým autom, takou šunkou. Preťaze. Krásne, ale zasnežené ináč. Od rána tak som. Ja som vyšiel do roboty, bolo čierne ešte. Vyšiel som hore, vyzliekol som si kabát, išiel som si robiť čaj, poviem sa von a už vonku všetko biele. A už začalo, a už sa to mydlilo. Tak to celý deň ide. Radosť, keď teraz má ten mestský policajt službu. Ešte, že majú štvorkovky aj oni. To nemá štvorkovku. To nebola štvorkovka? Nie. Ja to bol ten Ford, čo? Ideme cez mesto? No jasné. Ale tu z Matunáčku. Mi to je jedno, oci. Tu sa nemáš ani kde ani sa odbočiť. Práve, že Matunáčka nebude pretiahnika. No to je Oračina. No vidíme pokladovať, vidíme. My prídeme všade. A keď už sa dostaneš na vždy po brucho, že sa ti hrabe, tak stojíš a hrabeš. Ale myslím si, že nie ja sa až toľko snídu. Toto je tak zobrať sánky a ísť sa sánkovať. Zimné športy. Zo skálky teraz dole na saňach. Koľko sme chodili s sánkami a skálky. Pozri sa, tu je to blokované už tiež. To už to dobnení, lebo už to poslípajú, ale do našich čas sa neposlípalo. Doprava poďme. Čo to bola rýchlo zo skálky. Poď si doprava. Ty, ale tu je dobre tiež. Že aké pohodlné na tom snehu po tých kockách. No, nie sú také jamy, čo? Ty, ale bere nám zadok. Už to je ako na lodi, už ideš. Áno, pán kapitán. Poďme. Zaríde zo skálky. Ty, on už mal ísť. Už ľudí kariéry. Je pekne pretiahnutá cesta na Ignáče. Ale vedľa bude kuchynka. Starú časť, čo prerábajú, tak tam bude domáce potrebie. Tu je ten kanál, pozor. No zvrchu nám ide tiež auto. BMWčko, to nemá problém. Brinza? Brinza. Podľa mňa aj tvároch. Šup do toho kanála. Nešiel som. Ty, toto ti je paráda. Na trošku doberie, pozor. Tak. Toto ani Ken Block nedokáže. Ale hlavne, že nám vláda odpratáva.